sme názov dnešnej téme obrovia alebo nefilím. A ako som už spomenul, je to téma kontroverzná, je to téma neľahká a veľmi ťažko zapadá do súčasného svetonázoru človeka. Dneska sa každý chváli vedeckosťou alebo niečím takým. A na druhej strane je to téma veľmi príťažlivá, pretože aj včera bola na televíznom kanáli Prima Zoom relácia o pyramídach. Dali tomu nejaký názov stretnutia s mimozemskými civilizáciami. A táto téma vyvoláva obrovské názorové pnutie aj v samotnej vedeckej obci. Lebo sú vedci, ktorí všetko berú vedecky a nepustia ďalej. Ale sú vedci, ktorí tiež berú všetko vedecky a zároveň pripúšťajú, že predsa nie je možné, aby všetko bolo len týmto limitované a dochádza k pnutiu medzi týmito dvoma tábormi vedcov. Ako som hovoril, je to téma veľmi aktuálna, lebo vstupujeme do tohoto do obdobia, kedy znova takéto bytosti prídu na scénu. A dôležité je na ľuďoch, aby rozpoznali, a toto nám pomôže, rozpoznať tie prvky a spôsoby jednania. Takže, dal som tomu štyri také podnázvy. Prvá je obry, čiže obry sú hybridné tvory. To znamená, že je to mutácia, je to tvor, ktorý je z časti človek a z časti anielská bytosť. Neskôr to vysvetlím. Druhá podotázka, alebo druhá podtéma je UFO téma. Sú to bytosti z inej planéty alebo z inej dimenzie. Dnešná kultúra by to rada dala do tej prvej kategórie, že sú to bytosti z inej planéty. Po prednáške budete vidieť, že sú to bytosti z inej dimenzie, mimo časopriestoru. Už 12 astronautov priznalo existenciu UFO. Predstavuje dôkaz iných dimenzií mimo časopriestor. A na tomto zistujeme, že okolo nás je realita, ktorú sme tvrdohlavo odmietali uznať, pretože je to systém, ktorý presahuje čas, priestor a tradičné chápanie. A ako sa k tomu postavíš ty alebo ľudia naokolo? Existuje tzv. Makro a tzv. Mikrokozmos. Makrokozmos je to mega všetko okolo nás. Človek všetko chápe zo svojho mikrokozmu. To znamená, v strede všetkého si ty a nedávame si otázku, prečo som tu, na čo som tu, aký je účel mojho bytia, alebo si dáš otázku, či je vôbec hriech a ak je hriech, ako pôsobiť na mňa a aká je úloha na zemi. To je to mikro, ktoré riešime každý sám. Potom tretia podtéma je obdobie transhumanizmu, to je obdobie kríženia druhov. Žijeme v dobe, kedy v špičkových vedeckých laboratóriách sa krížia druhy človeka a zvieraťa za vedeckými účelmi. Hlavne je to na transplantáciu orgánov. Hovorí sa tomu genetická manipulácia a vidíme, že dneska je taká akcelerácia genetiky, kedy sa prelamujú hranice a limity, ktoré určil Boh. Tu nastáva problém, pretože Boh určil všetko stvorenstvo takým spôsobom, že sa môžeme rozmnožovať iba v rámci druhu. Počiarkujem. V rámci druhu. To znamená, Boh stvoril človeka tak, že aby sa človek množil len muž so ženou. Preto je v Biblii napríklad zakázaný styk so zvieraťom. Ďalej. Armáda Spojených štátov vyvíja helmy, aby vojaci mohli komunikovať prostredníctvom myšlienok. A ak sa im to podarí vyvinúť, tak vidíte, že to je už len krôčik k tomu, aby vedeli na diaľku ľudí mentálne ovládať skrze mysel. A štvrtá podtéma je znamenie šelmy. A čo to bude? Znamenie šelmy by chcelo zase celú kázeň. Bude to obdobie, kedy ľudia, ktorí bude prv vytrhnutie cirkvi, pravej cirkvi, tam by sme mali byť, alebo by si mal byť. A potom bude obdobie, kedy bude znamenie šelmy a ľudia, ktorí nepríjmu znamenie šelmy, budú vlastne odsúdení na smrť. Biblia hovorí, že to bude buď na čele, alebo myslím, že na pravej ruke.
Ešte donedávna boli veľké otázky, že čo to bude, čo to bude. Ja som si dal dneska otázku, bude to len technologická vymoženosť? Absolutne, to by už dneska bolo realizovateľné. Dneska sú už také čipy, vidíte, máme také platobné karty, ktoré ti umožňujú. A zase ľudia na to ľahko naskočia, lebo umožnia napríklad bezhotovostný styk. Ale ak raz nebudeš mať peniaze v hotovosti, s ktorými môžeš ty manipulovať, tak budeš bytosť, ktorú môže ovládať niekto od úzadia. Hotovosť mať peniaze, to je jedna z najväčších vymožeností demokracie. Mať hotovosti, to znamená, nikto ťa nelimituje. Kde ideš, čo budeš jesť a čo si kúpiš a ako budeš žiť. Ako náhle by všetko prešlo na to, že budeš mať čip a tam bude... to, že tam budeš mať celé svoje konto, vypadá to pekné, vypadá to príťažlivé, ale to nastane doba úplnej manipulácie, lebo kdokoľvek ťa môže kedykoľvek zablokovať. Vlastne môžeš mať neviem koľko, ale nemáš nič. Takže keby to bol čip, kde budú len takéto údaje, alebo údaje o zdravotnom, sociálnom stave, údaje všetko o človeku, tým pádom by sa vedelo, kde a ako sa pohybuješ, s kým a o čom komunikuješ. A počúvajte, veď toto dneska pracne získavajú tajné služby. Toto je celé to počúvanie o toho, čo je v Rusku teraz. Rozumiete, toto tajné služby, prečo to získavajú od ľudí, všetko toto, čo som povedal, aby chránili pred terorizmom a pred útokmi. Ak by sa zaviedlo toto, tak v podstate je všetko vybavené. Hneď to má všetko. Tak moja otázka je, ak by sa jednalo len o toto, tak už by sa to mohlo v súčasnosti, dokonca jedna krajina hovorí, že do 3 rokov by toto už vedeli zaviesť. Ale zrejme to bude niečo, čo bude ďaleko viac, než len technologická novinka, ten čip, to znamenie šelmy, to znamená, že to implantuje do človeka a zmení to charakteristiku osobnosti. Toto je skôr na scéne. Takže bude to vzrušujúce, napínavé, takže sa pripravte, aby ste z toho čo najviac zobrali a začneme potopou sveta. Čiže niekto sa pýta, prečo potopou sveta? Je to preto, lebo svet pred potopou bol odrazový mostík tohto všetkého, čo som doteraz hovoril. To bolo obdobie obrov, alebo nefilímov, alebo potom aj refaímov, čo boli ich potomkovia. A potopa ako taká sa spomína v mnohých starovekých záznamoch, nielen biblických, ale aj mimobiblických, ale samozrejme o potope sa hovorí aj v Biblii a my sa budeme odrážať samozrejme od biblických záznamov, pretože niekto povie, že Biblia není dejepisná kniha ani historická, to je pravda. Úlohou Biblie není všetko, nie je, úlohou Biblie nie je všetko zaznamenať chronologicky, ale duchovne. Dôvody potopy nebola len skaza ľudstva, ako by sme si mysleli, lebo je aj napísané, že bude, ako bolo za dni Noého, čiže to nie je len obdobie ako dneska, že je hedonizmus, že je brutálny cynizmus medzi nami ľuďmi rozšírený, že každého zaujíma len ja a ťa zvalcujú. To nie je len toto, ale musia sa naplniť všetky tie okolnosti, ktoré boli aj v období Noého a jedna z nich je účasť obrov alebo nefilímov, alebo gigantov. Prečo? Lebo toto obdobie gigantov bolo obdobím, kedy tieto bytosti poznačili, doslova zničili ľudskú rasu okrem Noého a dokonca zničili aj zvieraciu ríšu. Preto na nich neplatilo to, čo bolo v Nivive, že keď činili pokánie, že Boh zachránil, ale tuto už nebolo možné zastaviť ten proces, ktorý sa spustil, ktorý spustili tieto bytosti. A preto musel prísť totálny súd, to znamená, musela byť zem zaliata, inými slovami, musela byť očistená vodou. Len Noé ostal čistý a tých pár zvierat, ktoré išli s ním do korábu, všetko ostatné bolo nečisté. Takže prečítam teraz Lukáša 17, 26, 27. Lukáš 17. A ako bolo v dňoch Noého, tak bude aj v dňoch syna človeka.
jedli, pili, ženili sa a vydávali až do toho dňa, ktorého vošiel Noé do korábu a prišla potopa a zahubila všetkých. Dôraze na ten 26. verš. Ako bolo v dňoch Noého, čiže toto všetko, čo tam je napísané, tak bude aj v dňoch syna človeka, to znamená, keď príde druhý príchod Pána Ježiša Krista na zem. Tak toto bude. A na mnohých miestach je napísané, nech vás nikto nezvedie. Mnohé cirkvy to vysvetľujú, keď ľudia odídu od nich, tak povedia, nech vás nikto nezvedie. Aha, tam robia zázraky, nech vás nikto nezvedie. To je ako skoro všetko Biblie zneužitie Božieho slova pre vlastný prospech a účely. Ale túto nech vás nikto nezvedie znamená niečo úplne iné. Takže teraz sa pozrieme do 1. Mojžišovej 6, 1 až 2. Tam sú predpoklady, dva predpoklady o tom, kedy sa to stane. Takže Genesis 6, 1 až 2. Toto je posledná kapitola pred potopou. A stalo sa, keď sa začali ľudia množiť na tvári zeme, narodili sa im céry. A videli synovia Boží, ľudské céry, že sú krásne a brali si ženy zo všetkých, ktoré si volili. Čiže boli tu dva predpoklady, ktoré museli byť vtedy aj teraz, aby sa mohlo stať to, čo bolo vtedy, aby sa mohlo stať aj teraz. Poprvé, to bol nárast svetovej populácie. Mnohí odborníci hovorili, že už vtedy muselo byť 6 alebo 7 miliard ľudí. Treba pripustiť to, že tedy ľudia na rozdiel od dnešnej doby žili niekoľko 100 rokov. Takže tá zem bola relatívne rýchlo zaľudnená. My, viete, že Boh potom skratil po potope na 120 rokov a potom ešte raz ľudský vek na 80 asi. A je rozdiel, keby tu žili ľudia, ktorí majú 500-600 rokov, tak si viete predstaviť, koľko by nás tu bolo. Čiže rýchlo sa relatívne zaľudnila zem. A po druhé bol dôraz na ženskú krásu. Zrejme bola vysoká úroveň kozmetiky, vysoká úroveň tých skrašľovacích metód, ktoré vidíme aj dneska, že dneska je jednoznačne móda alebo trend na ženskú krásu. To znamená, či predávate pračku, lietadlo alebo ponožky, všade musí byť vyfotená žena. Keď nie je vyfotená, tak to nie je nepredajné. Keď tam je vyfotená, tak je to viac predajné. Potom je tam napísané, že a videli synovia Boží, ľudské céry, že sú krásne. Toto slovo hovorí o anielských bytostiach, to znamená, tie anielské bytosti mali v sebe niečo, že keď si nejakú ženu zažiadali, tak tu si aj zobrali. Neboli to sobáše z rozumu, neboli to sobáše, že bol veľký súhlas aj druhej strany. Skôr to bolo také, za chvíľu to rozvediem, že tie anielské bytosti sa vedeli predstaviť v tak dokonalej mladej mužnosti, že očarili alebo omámili dievča a to dievča rado išlo k nimi. Výsledok tohto sexuálneho spojenia boli obry alebo nefilim. Opakujem, pomaly ideme. Anielské bytosti videli ľudské céry, mali sexuálny styk a výsledkom boli obry alebo nefilim. Za chvíľu aj poviem, čo to bolo za bytosti. Budem sa odrážať teraz hlavne od knihy Henoch. Viem, že to není biblická kniha, ale viete, že sa píše aj v Júdovi, 14. kapitole, tam nehľadajte, kde je napísané, že 7. od Adama Henoch. Samozrejme, keď hovoríme o Henochovi, neznamená, že hovoríme, že je to kanonická Biblia, to znamená mienkotvorná. Je to apokryf. Čo to znamená? Apokryf znamená, že je to text, ktorý nepatrí do biblického kánonu. Prečo nepatrí? Lebo v cirkvi nepanovala zhoda, že či patrí, alebo že či je dobrý, alebo nie je dobrý. Ale je užitočný k čítaniu pre koho? Pre už upevnených biblických kresťanov. Opakujem, pre už upevnených biblických kresťanov. Kto bol Henoch? Henoch bol príjemca nadprirodzených zjavení o behu a podstate sveta. A v 6. kapitole tejto knihy sa píše, že 200 anielov sa zaviazalo na vrchu Hermon. Hermon znamená zakázané miesto, že vojdu k ľudským ženám. Odvahu si dodali skrze
vzájomné zaklínanie, aby neustúpili od úmyslu. A títo anjeli učili ľudí mágiu, učili bylinkárstvo a mnohé iné veci. Aký bol hlavný dôvod túžby týchto anjelov? Mať potomkov. Viete, že anjeli sú bytosti, ktoré sa čo? Nevydávajú ani neženia. Sú to duchovia. Ale závideli človeku danosť reprodukcie. Keď budeme hovoriť o genetickej alebo inej manipulácii, toto anjeli skúmali, že čo Boh vložil do tela človeka, čo mu umožňuje, aby bol človek schopný reprodukcie, lebo anjeli, hoci sú hierarchicky nad ľuďmi, túto vlastnosť nemajú. Matúš 22:30. Lebo pri zmrtvých vstane nebudú sa ani ženiť, ani vydávať, ale budú ako anjeli Boží v nebi. Čiže tuto máte kúsok charakteristiky anjelov, že nepotrebujú sa vydávať ani ženiť. Viete, aj po skriesení tak bude, že tam budeme žiť iným štýlom, že tam už padnú tieto veci, ako sú tu na zemi, že s kým si vydatá, alebo s kým si v manželskom vzťahu. Tam to bude úplne nejako ináč. Z tohto vidieť, že anjeli sú duchovné bytosti, a niekto si dá otázku, ale ako sa mohli, keď duchovné bytosti, to znamená, že nemajú telo, kosti a krv. Jak je možné, že vedeli vstúpiť do podoby človeka a mať styk so ženami a splodiť potomkov? Vidíte, aké je to už napínavé? Anjeli sú duchovné bytosti, ale vedia zobrať na seba fyzickú podobu. Viete, že je hlavne v Starom zákone viackrát napísané, viete čo, že anjeli rozprávali, anjeli jedli a tak ďalej, čiže vedia toto zobrať. A teraz je otázka, prečo boli títo anjeli tak príťažliví pre ženy? Lebo sa vedeli predstaviť ako mladí, príťažliví muži s nádhernou postavou, mimoriadnymi sexuálnymi danosťami a nezvyčajnými schopnosťami. Naviac znamená, že boli aj násilní. To ich meno Nefilim potom znamenalo, že boli aj násilní. To znamená, že si to vedeli vynútiť. Cez to všetko aj dneska vidíte, že mnohorázy, keď hovoríme o omámení, že buď dievča alebo chlapec je tak omámený tým protiažkom, že vidíte, že nič na ňom nie je rozumné a predsa je to dievča tak zblbnuté do neho, že si ho nakoniec zoberie a potom, keď vytriezve, tak je tragédia. Čiže títo anjeli mali tieto schopnosti. To znamená, keď si niekoho zaumienili, nebolo možné sa dostať z ich očarenia alebo z omámenia. Potomkovia týchto anjelov a žien sa volali Nefilim. Ideme pomaly, lebo budeme hovoriť ešte o ďalších. Boli to duchovní ľudia v úvodzovkách, iní, ako sme my, ľudia z mesa a kosti. Tieto bytosti neboli podriadené fyzikálnym zákonitostiam ako ty. Ty môžeš len cez dvere von. On mohol prejsť cez múr. Dokonca sa mohli voľne pohybovať medzi zemou a inými nebeskými telesami. To sú názory ľudí, ktorí toto skúmajú. Čiže vidíte, akú obrovskú výhodu mali. A teraz, prečo boli títo anjeli donútení opustiť nebo? Prečo ich Boh vyhodil? Lebo ako náhle zobrali na seba ľudskú podobu, zobrali aj sexuálnu žiadostivosť a keď zobrali aj sexuálnu žiadostivosť, už nevedeli spätne získať svoju anjelskú podobu. Z tohto by si mohol hneď dedukovať, keď Boh aj zakazuje rôzne sexuálne hriechy, že človek sa dostane do takého stavu omámenia, že nevie, kde je sever a kde je juh, keď hovoríme o sexuálnych hriechoch. Naviac, muži v tej dobe dávali ženám jesť byliny, aby potratili a vyvinul sa tiež silný kult krásy a Šandor hovorí, že nič nové pod slnkom, lebo toto sa opäť vracia na scénu aj teraz. Ďalej,
Podľa knihy Enocha sa vyvinul kanibalizmus, to znamená pitie krvi a jedenie ľudského mesa. Dnes sa tento kult vracia, ale sofistikovanejšie. Všimnite si, sú také filmy, alebo upírska kultúra nastupuje na scénu. A naviac, keď si zoberete, pred potopom sa meso ako také vôbec nejedlo. Teraz nehovoríme o ľudskom mese. Pred potopom sa jedla len bylina strava, lebo mala v sebe dostatok bielkovín. Vidíte, kde to už oni prehnali? Potom krv. Krv je jeden obrovský problém doteraz aj medzi kresťanmi, aj medzi novozmluvnými, aj starozmluvnými ľuďmi. Krv bola vždy určená len na bohoslúžobné účely. Už ako náhle padli Adam s Evou do hriechu, tak Boh už tedy im dal jasne najavo skrze zjavenie, že krv je vždy vyňatá aj do budúcnosti. Napríklad, keď si zoberete aj starý zákon, tak krv nemohli jesť. Krv bola čo? Vyliatá na čo? Na bohoslúžobné účely. Meso sa mohlo jesť, ale krv nikdy nie. Vidíte, a kde všade prekročili hranice. A v tej knihe Enoch som čítal, že zem obvinila páchateľov zla. To je zaujímavé, že aj zem sa vie zbúriť, napríklad po Adamovom hriechu sa zem zbúrila ako? Že rodí trnie, bodlač a všetko. To všetci vidíme doteraz, že aby si vyšľachtenú rastlinu, keď ju zasadíš, tak musíš ju stále plieť, okopávať a neviem čo, aby s nej niečo bolo, alebo družstevníci postrekujú. Ale také zeliny všelijaké, ja to volám divočiny, to nemusíš ani sadiť, ani ošetrovať nič, to ide stále ako divé. Áno, doteraz to vidíme. Doteraz vidíme, keď sa zem zbúrila, čo je napísané, že v pote tváre budeš dorábať chlieb. Poznáme to všetci? Či robíš intelektuálnu prácu alebo fyzickú, každý musíme priznať jedno, že je to za veľkú námahu. A v tej dobe, čiže toto je doba, kedy sa zem proti tomu postavila a nefilím, ešte raz, čo sú nefilím? Áno, potomkovia, áno, to znamená, si nárokovali na dlhý život, tam som čítal, že okolo 500 rokov, a nárokovali si na večný život. Podľa Šandora sa Nefilim nedožili potopy. Ja som to tam tiež čítal, lebo som si tú knihu Enocha, aspoň tých prvých, neviem koľko kapitol, 15-20 prečítal. Boh ich poštval proti sebe navzájom a oni sa vyzabíjali ešte pred potopou. Ale ich skaza a ich potomkovia žili ďalej do potopy. Skazili nielen zem, skazili nielen ľudí, ale skazili aj zvieracú ríšu, robili hriechy so zvieratami aj vtákmi. Tak toto vám vykresľujem trošku plastickejšie, aká bola situácia pred potopou a človeku naskakuje hrúza, že prečo bola nutná potopa. Potomkovia týchto nefilímov boli napríklad Seirim, alebo tam v logose vidíte, že je viac tých popisov. Seirim znamená chlpatý kozí démon. Viete, čo je zaujímavé, že hoci som toto nikdy nevedel, keď som vyháňal démona z jedného neveriaceho muža, ktorý už bol len na vozíku a napíchaný hadičkami, on nevedel, čo sú démoni. A keď som tam za 3 dni prišiel, sa 3 dni triasol, dostal ako svalovicu a svojmu synovi povedal, že cez ľavú nohu von vyšiel malý čierny chlpatý muž. Súhlasí to s týmto? Vidíte to? Nemusíš to ani poznať, ale Boh ti dá zjavenie. To mi povedal človek, ktorý mal pár dní pred smrťou, nikdy Bibliu riania nečítal a to by sme museli teda jazyky vedieť pôvodné, aby sme k tomuto prišli. Takže ich potomkovia boli napríklad Seirim alebo Refaim. Tých budeme častejšie hovoriť. Čiže potomkovia Nefilímov boli Refaim a to znamená tieň. Šandor hovoril, že je presvedčený, že aj na Hitlerovi bol duch od Nefilíma veľmi silný. Predsa nie je možné, aby také bláznostva robil jeden človek, to, čo robil Hitler. Ešte k tomu za chvíľu poviem, nacisti boli veľmi silno napojení na tieto síly a vidíte, kam to dotiahli. Čiže charakteristika Nefilímov je kombinácia anielov a kombinácia ľudí.
učili ľudí, ako sa zbavovať kúzel. To máte dneska, čo? Veštice vás učí, ako kúzliť. Vykladali tajomstva o dráhe mesiaca. Totiž, keďže boli anielské bytosti, mali prístup hore, do nebies, tak informácie, ktoré Boh napísal do vesmírnych zákonitostí, oni poznajú ich význam. My nie. Aj biblická veda, ktorú nazývame rýchlo, skúmanie vesmíru, astronómia, my len zisťujeme, že to je tam a to je tam. Ale my nepoznáme zákonitosti. Tieto bytosti poznajú presne zákonitosti. Napríklad ten megakolos, ktorý je okolo nás, ktorý my nevieme ani, kde to končí, alebo kde to vlastne ide, tak som si znova čítal v tom Henochovi, tak bolo napísané, že sú určené tam bytosti, ktoré majú na starosti drahu slnka, kedy má vyjsť, kedy má zapadnúť. My to tak bereme, že sa to točí, že sa zem točí a tak ďalej. Sú na to bytosti určené. Pozri, ako jedna firma, ktorá šlape, musí mať na starosti, ja neviem, až tam námestníkov, majstrov, každý je určený na niečo, na čo, aby to šlapalo. Tak isto aj vesmír, Boh nie, že stvoril a ide to na náhodu, ale všetko to má určenie a tieto anielské bytosti sú určené k tomu, aby bol zachovaný ten beh vo vesmíre. Čiže zoberte si, čo za obrovskú inteligenciu majú, aké obrovské poznatky oni majú oproti človeku, preto vedeli pokoriť človeka a donútiť ho robiť to, čo si oni zažiadali, lebo človek, hoď sme múdri, hoď sme neviem aký, nevieme sa ani z časti, ani len trochu približiť k tým informáciám, ktorými oni disponujú. Napríklad aj Jobovi, keď sa Boh snažil vysvetliť nejaké zákonitosti, kedy to Job pochopil od Boha iba skrze zjavenie, tieto bytosti to vedia, pretože sú tam, majú tam prístup k tomu. Ďalej, ich význam bol, že boli utláčatelia, už ten význam ti hovorí, že učili tomu ďalších a tešil ich obdiv ľudí za tieto aktivity. Hlavný ich význam boli strážcovia nebies, to je ich pôvodné poslanie. Mali sa prihovárať za ľudí a nie ľudia za nich. V jednej kapitole som tam čítal, že žiadali, keď už vedeli, čo spravili, žiadali Henocha, aby sa modlili za nich, aby im Boh dal znova milosť, aby sa späť mohli vrátiť do anielského stavu. Ľudia, nechodíte im raz po chrbte z tohoto? Keď Boh takto jednal s anielmi, tak to jedná aj s nami. Ľudia si mnohorazí myslia, že si budem robiť, čo chcem, kedy chcem, ako chcem a Boh je vždy milostivý. Nemusí to tak byť. Napríklad existuje hriech proti Duchu Svätému. Čo je tam napísané? Že to je neodpustiteľný hriech a jednoducho sa už nevieš dostať naspäť. Čiže opustili svoje postavenie vo vesmíre ako strážcovia a prihovorcovia. Prečo strážcovia? Oni poznali tie ničivé tajomstva vesmíru, ktoré skrze tvrdosť srdca prezradili ženám. Nacisti boli vo vzťahu s týmito duchovnými bytostiami na veľmi vysokej úrovni a čakali od nich tieto tajné informácie. Otrasné skutky, ktoré páchali nacisti, poukazujú na to, akú skazu vedia priniesť takéto informácie. Pozrite sa, aj Hitler začínal vždy dobre. Ekonomiku pozdvihol, národ pozdvihol. Po prvej svetovej vojne, viete, tie dohody, ktoré boli veľmi ponižujúce pre Nemecko. A Hitler išiel akoby veľký kriesiteľ národa. Začali budovať diaľnice, prosím vás, ktoré doteraz fungujú. Tak sú dobre postavené. Mladých, čo to bolo ten Hitler, Jungen, mládež, čiže ľudia videli to, čo my vidíme, mladí sa len túlajú, Hitler to dal do pozoru, mladým dal cieľ, mladí vedeli zomrieť za neho, mladí cvičili, športovali, dneska by sme možno to isté povedali, že aké je dobré. Robili ľudové veselice pre ľudí. Čiže národ sa pozdvihoval a to tak vždy vypadá, že je to také pekné. Ale pozor, väčšinou za týmito ľuďmi, ktorí tak pekne hovoria, musia byť ľudia, ktorí sú plní Ducha Svätého, na pozor a videli, čo to donesie. A vidíte, skoro nikto to neprekúkol. Takto bude aj Antikrist. Geniálne príde na scénu. K tomu sa dostanem za chvíľu. Geniálne. Všetky národy sveta mu budú tlieskať, lebo zase Antikrist bude pravdepodobne takáto hybridná bytosť. A potom sa zmení zo dňa na deň na totálneho pustošiteľa.
Ale tu by už cirkev nemala byť. Takže otrasné skutky poukazujú na to, je normálne, aby si sa ty díval, aby si sa ty díval na to, ako ide dieťa do plynovej komory, však by si nespal. Keď mám psa, kebyže mám zabiť, alebo prasa, ja tam ani už nechcem byť. Rozumieš, nech mu dají voľakú pinka, nech to padne a hotovo. Šunku máme radi, hento, ale voľako by som sa už nechcel dívať, ako to trpí aj to zviera nejako, áno. A henty ľudia úplne kľudne podpisovali vyhlásenia, zabiť, vyhľadiť a tak ďalej. Teraz bolo výročie, viete, aký bol osud Slovanov? Takisto. Ak by sme boli, tak by sme boli len na kolenách. Zeman to dobre povedal, český prezident. Stojíme, ale neklačíme. Toto by spravil Hitler s nami. A v samotnom srdci je tam ten, ktorý sa hlási k slovenskému štátu a robí sa národovec. Rozumiete tomu aspoň trochu? Pôvod démonov Biblia nikde nenaznačuje. Derek Prince, učiteľ, od ktorého všetci bereme, sa prikláňa k predadamovskému stvoreniu, ale nedá sa to ničím potvrdiť. Henochovi je napísané, že takto vznikli zlí duchovia. Majú pôvod vo svätých strážcoch, to sú tí, ktorí opustili tie anielské bytosti, na zemi sa stanú zlými duchmi. Budú utláčať, hubiť, viesť vojnu, neživia sa jedlom, nepociťujú smet a sú neviditeľní. Spĺňa to tie kritériá nejako? Docela áno. Takže vidíte, aj my, keď vyháňame démonov, prosím vás, ja si neviem predstaviť zdravie človeka bez vyháňania démonov a týchto bytostí, lebo tak sa vedia natlačiť do životného pocitu každého jedného z nás. A vidíte, že ich úloha je tu utláčať, hubiť, viesť vojnu. Nepotrebujú jedlo, oni nepotrebujú démoni, oni potrebujú jednu vec, tvoje telo. Nie sú smední. To je zaujímavé, keď zoberieš, kde najviac prebývajú? Na púšti. A sú neviditeľní. Prosím vás, títo duchovia nikdy nebudú skriesení, ale človek bude každý vzkriesený. Aj Hitler bude skriesený. Všetci budú skriesení a každý sa bude zodpovedať za skutky, ktoré spáchal tu na zemi. Teraz si prečítame 1. Mojžišova 10.8, prvý utláčateľský systém na zemi. Genesis 10.8. A Kúš splodil Nimroda, ten začal byť mocným hrdinom na zemi. Keby sme to čítali v tých originálnych jazykoch, tak je napísané, že Nimrod sa stal Giborim. To znamená tyran, zbúrenec, pravdepodobne cez okultno-sexuálny obrad. A začal utláčať a vládnuť. Teraz sa pozrieme na astrológiu. Nie astronómiu, astrológiu. Astronómia je vedecký odbor, kedy ľudia vedecky sa snažia pochopiť nebeské telesa a astrológia je čo? Skúste mi povedať jednoducho. Čo je astrológia? Ako? Napríklad, ale tak súhrný názov. Hlasnejšie. Veštenie podľa nebeských telies. Ďalej. Silvia, ty? Horoskopy. Čo ešte? Rýchlo. Napríklad. Dobre, ďalej. Čo je to? Astrológia. Vie podľa ľubovole manipulovať s ľudstvom. Starovekí ľudia postavili kolosálne stavby. A všetky bez výnimky tieto národy sa zaujímali o astrológiu. Pozrite sa, keď máte mnohé tie staroveké civilizácie, tak majú tam vstupné brány, ktoré majú výšku niekoľko metrov. Otázka znie. Na čo takú bránu, keď človek má 1,80 m? Už tuto ti dáva niečo cítiť, že lebo boli tam bytosti, ktoré sa tam museli mestiť. Viete, sú rôzne názory, že koľko mali metrov, ja som čítal teraz jedného odborníka, skadial zo Škótska,
myslím, že je, ktorý sa týmto zaoberá, lebo niektorí hovorí, že tie bytosti mohli mať 135 metrov alebo 15 metrov, on hovorí, že to nie, že toto ani on nevie prijať, ale vie prijať, že tie bytosti mohli mať 4 a 6 metrov, čo je aj dneska pre nás veľmi ťažké prijať. 6-metrového človeka, 7-metrového, bola vatra u nás, 7 metrov, keď som si díval na ňu, si predstav, že taký človek, takto by ťa chytil, len fyzicky, ale teraz s tými vedomostiami, ktoré on má. Pretože nepodliehal týmto zákonitostiam, chápe princíp vesmíru, chápe všetky tie zákonitosti, tak je jednoznačne, že celá zem bola utýraná k smrti. Preto musela prísť potopa. Pyramídy. Ako som hovoril včera, bolo, že to sú stretnutia s mimozemskými civilizáciami a na vrchu pyramíd bol chrám v Guatemale. Myslím, že aj na vrchu babylonskej veže chceli postaviť chrám. Vidíte, zase to malo aký náboženský význam. Dokonca som čítal, ten odborník hovorí, že podľa neho aj nebeský Jeruzalém bude mať tvar pyramídy, aj keď Biblia je napísaná ako kocka. Šírka, dĺžka krát výška sú, myslím, rovnaké strany. On hovorí, že podľa jeho inžinierských výpočtov aj estetike mnohých vecí, že by to malo byť že pyramída, že kto by chcel bývať v kocke. Sú to také hypotetické otázky, že čo to bude, nevieme, vidíte? Mnohé veci nevieme. Majovia považovali slnko a mesiac za Boha. Preto skúmali vesmír, aby čo najlepšie postavili pyramídy. Podľa súčasných odborníkov, ktorí skúmajú pyramídy, tak tí hovoria, že vytvárajú pyramídy tzv. Energetické pola. Včera ukazovali v televízii, že aj pri Moskve postavili nejakú veľkú pyramídu a ľudia tam prežívajú, ja neviem čo. Hovorím to len ako takú zaujímavosť. A teraz, čo zistili vedci, to bolo včera v televízii. Stavba siete pyramíd začala niekde v Egypte a ukazovali šípky do celého sveta. Viete, čo je na tom zaujímavé? Že všetky pyramídy na celom svete sú presne rovnaké. A dali si otázku, a kde sú plány? Keď ty potrebuješ na kuticu, aký plán? Voda, plyn, elektrika, toľko papierov máš a má to 5x5 metrov všetko. Nie sú plány. A prečo boli všetky jednaké? Viete, aká je realita? Že nemáme žiadne plány. Lebo nebolo treba plány. Tieto bytosti, tu vidíte tú inteligenciu, disponovali takou inteligenciou, že aj bez plánov to vedeli spraviť. Ale není to zaražajúce, že všetky sú presne rovnaké? Presne podľa rovnakého modelu? To hovoria vedci, to bolo včera televízii, to není názor uleteného človeka niekde. A dali tam takúto otázku. Je ľudstvo pripravené prijať pravdu? A tu je to pnutie vo vedeckej obci. Vedci, ktorí len vedecky všetko, a potom sú vedci, ktorí áno vedecky, a zároveň je tam priestor, ktorý nemôžeš len tak vymazať. Že jak je možné, že sú tam tieto súhlasy. Duchovní ľudia bývali v nebesiach. Poznajú tie informácie, ktoré Boh napísal na nebo vo forme hviezd. Na čo sú hviezdy? Ja neviem. Ja sa nezaujímam ani o astronómiu. Zoberte, ale vesmír je tak gigantický a každá hviezda má význam nejaký. Každá má nejakú úlohu. Všetko má nejakú funkciu. Nič nie je stvorené len tak, aby tam niečo bolo. Dokonca títo duchovní ľudia vedeli význam súhviezdí. My vieme čo? Aké sú hviezdy? Pomôžte mi rýchlo. Malý voz, veľký voz a to je všetko asi, ale prečo je malý a veľký a na čo je? Čo mi, zober si, a to je astronomicky, no je to tam asi takto. Ale tieto duchovné bytosti vedeli, prečo je to takto zoskupené a aký je ich význam, lebo tie duchovné bytosti boli strážcovia. Dokonca títo odborníci, ktorí sa zaoberajú touto tématikou, hovoria, že predpokladajú, že títo duchovní ľudia vedeli, kedy sa na nebi objaví hviezda východu, ktorá symbolizovala narodenie Mesiáša. Viete, že kto prišiel z východu, sa nazývali, že mudrci, alebo my ich tak nazývame. Takže teraz si povieme o poznaní z troch zdrojov. Teraz som hovoril o tomto jednom, ale podľa nášho chápania môže byť poznanie z troch zdrojov. Poprvé, zdroj legitímny je od Boha.
kedy ťa Boh inšpiruje, osvieti tvojho ducha a človeka vovedie do nových vedeckých objavov. Veľmi rád mám, keď sa mnohí súčasní vedci priznajú k tomu, že sú kresťania. Áno, tak ako futbalisti na ihriska, tí ovplyvňujú hlavne svetovú mienku, futbalisti, hlavne brazilskí, keď dajú gól, tak sa vyzlečú a pod tým je napísané Ježiš alebo niečo také, áno, že hlásia sa pred celým svetom, koho veria, komu ďakujú za to, že vedia hrať futbal a tak ďalej, ale je veľmi dobré, keď sa k takémuto niečomu hlásia aj vedci, ktorí sú kresťania, pretože tá Božia inšpirácia prichádza, že ti osvieti tvojho ducha a dostaneš nový nápad. Mnohorázy sme na toto odkazané my, obyčajní človečikovia. Ja to veľakrát používam v podnikaní, že koľkorázy neviem, kam skonopím. Nevieš, čo máš robiť. Nevieš, ako sa máš modliť, nevieš, čo sa máš modliť a potom Boh ťa nejakým spôsobom osvieti, spravíš krok a vidíš, že znova si požehnaný. Najznámejší takýto bol Isaac Newton. Bol to vyznávajúci kresťan, to znamená nie nominálny, nie, ktorý nedeľu navštívil nejakú bohoslužbu, ale človek, ktorý veril v Ježiša Krista, veril znovu zrodenie a tak ďalej. A tento vedec sa viac zaoberal štúdiom biblických proroctiev ako vedeckými záležitosťami a predsa je to jeden z najväčších vedcov celého sveta. Opakujem, viac sa zaoberal biblickými proroctvami. Bol viac teológ, by sme nazvali, alebo viac skúmač Biblie ako vedec a predsa patrí medzi jedných z najväčších vedcov. Jeho poňatie alebo pojatie sa stalo základom racionalizmu a osvietenstva. A vidíte, aký je tu opak stredovekej cirkvi, ktorá čo robila? Upalovala múdrych ľudí. Čo ešte robili? Ktorý to bol? Giordano Bruno? A týchto, ja tvrdím jednu vec, že náboženstvo to je bláznostvo. Boh nás nepovolal do náboženstva, ale do viery. Lebo ešte by som asi použil aj výraz, že to je idiotizmus, by som povedal doslova. Náboženskí ľudia, ktorí nemajú poznanie o Bohu, ktorí nemajú biblické zjavenie, tak vedia robiť také skutky, že čo hraničí s neviem s čím a oni to považujú, že ich Boh tomu vedie. To, čo teraz vidíte aj v Iraku, kde inde, to je tiež vplyv náboženstva. Pozrite sa, ľudia sa na zvery premenení. Bohužiaľ, to robilo aj kresťanstvo stredoveku. A vidíte opak Newtona. Základom racionalizmu, čiže vidíte, študuje proroctva a zároveň sa nebráni pokroku, zároveň rozumie tým veciam. Newton viedol anglickú kráľovskú spoločnosť a v tej dobe sa stala najprestížnejšou vedeckou inštitúciou sveta. Človek, ktorý sa viac zaoberal čím? Biblickými proroctvami ako všetkým ostatným. Poznáte to jeho, že raz oddychoval a padlo mu to jablko na hlavu. Nechcem to tu rozvázať, lebo to by sme sa dostali všade inde a nie k tomu podstatnému. Čiže toto je prvý zdroj. Skrze poznanie, ktoré ti dá Boh, že sa dotkne tvojho ducha a ty dostaneš nové nápady. Druhé poznanie je inteligencia človeka. Vidíte, že dneska sme v záplave informácií a vidíme, že aj ľudia, aj neveriaci vedia podať mimoriadne výkony a vedia zostrojiť také prístroje, ktoré vyrážajú dých. Zoberte si len také, čo my berieme bežne, neviem, nejaký sonograf. Áno? Alebo niečo také, čo všetci bereme ako normálne. Si zober, čo je to za mozgy, aby on ti behá po brúchu s voľakou guličkou a vidí, či tam máš tekutinu, či nie, či tam máš kameň, alebo nie, či tam máš voľaký zadrhel, alebo nie. Len toto si zober. Ano, a mnohé iné objavy, ktoré dneska máme. Čiže je to inteligencia človeka. A tretí zdroj je tzv. Nakazený zdroj. Je čudné, že v dnešnej dobe sa toto rozmáha. Nakazený zdroj, a keď to aj ľuďom poviete, tak sa vám budú brániť. Som spomínal, že keď sme robili prednášky o uzdravení a ľudia, ktorí boli smrteľne chorí, čo som bol šokovaný, všetci do jedného boli uveštici. Uveštici. To znamená, nakazený zdroj je taký zdroj, kedy ľudia hľadajú informácie od padlých anielov. A teraz ideme pomaly. Čo treba vyhodiť? Napríklad, čo sme videli v Efeze. Sú to snáre, budete mi pomáhať. Horoskopy, ľudia čítajú súhvezdia.
potom, že tá bylinka má liečivú moc iba vtedy, keď je správne nastavené niečo tam hore. Čo ešte? Pomôžte mi. Buď vám čarodejné knihy. Buď vám tak vyrážam dých, alebo ste zamrzli všetci. Ja viem, že je to ťažká téma a viem, že človek musí počúvať. Za nás som ešte nič nepovedal. Nakazené zdroje. Nakazené zdroje, keby sme išli do skutky 19, tak cirkev čo spravila? Keď počula tú čistú perlivú zväz evanjelia, viete, čo všetci robili? Všetko, čo bolo z toho zdroja, toto je Biblia, ale keď zistili, že je toho, z toho nakazeného zdroja, všetko to našvácali a popálili. Rozumiete? Prečo? Lebo to čisté, sveté, neriedené evanjelium, keď sa dotkne človeka, tak si ochotný spraviť všetko. Keď sa ťa dotkne Boh. Koľko tam bolo za 50 tisíc striebra, to bola aká hodnota? Rýchlo, pomôžte mi. Obrovská hodnota, neviem, koľkoročná mzda to bola. Tí ľudia boli ochotní sa zbaviť. A dneska, keď príde niekto do cirkvi, horko, ťažko, vypotíme, toto zahoď, CDčko z Black Sabbath zahoď. Ale však to je dobré, však on tam nič nerobil, len hlavu otrhne vtákovi na predstavení. Sú také skupiny, teraz sa o tom nehovorí, ale máme tie knihy, máme alebo tie kázne ešte 20 rokov dozadu, čo boli, čo robili tieto skupiny, že na koncerte polievali ľuďom krvou napríklad. A mnohí tam zomreli potom. Alebo počas predstavenia otrhol vtákovi hlavu. Ozzy Osbourne. No. Odrizoval pod kanom hlavy. No. No dobre, takže vidíte, že je ti to odporné, ale rozumiete mi trochu? Keď sa ťa dotkne zväz evanjelia, zrazu zistíš, keď volá, čo budeš mať, okamžite voláš, voľakému šéfovi na tebou, ktorého si zvolíš, ktorý vie, že ďalej, počúvaj, Fero, mám toto a toto, je to dobré, je to zlé. A vieš čo, okamžite to chceš zničiť, lebo vieš, že skrze to je vplyv padlých anielov do tvojej rodiny, do tvojho zdravia, do tvojich financí, do tvojho všetkého. Rozumiete mi trochu? O tom to je to. O tom to je svet. Takže je nakazený zdroj a prosím ťa, keď je niečo nakazené, tak je to nakazené, aj keď to sa tvári, že je to voňavé. Keby mi veštica dávala, neviem, čo takto od nej nechcem, keby všetky jej tieto vypadali dobre. Alebo zoberte si, keď Biblia hovorí, ináč je tu zima asi, že? Neviem, pozatvárajte asi dvere, možno aj hento, lebo je tu už zima. Neviem, či sa to dá, alebo dvere. Prosím, ja nie, ja vyprávam. Prosím vás, to máte, dostanem sa teraz trošku ďalej, to máte, aj keď Biblia zakazuje nejaké veci, napríklad, že čo som hovoril, nebudeš mať styk so zvieraťom. Dneska sa to rozmáha, zoofília, myslím, že sa to volá. No to vidíš, to sú není normálne, ale ľudí to je strašne príťažlivé. Alebo nebudeš mať styk so záhrobím. Prečo? Boh to tam vysvetľuje a niekedy to nevysvetľuje. Nebudeš mať styk s podsvetím. A ľudia povedia, vedíš, nespravím, keď idem na cintorín a zase sa Ferinkovi prihováram. Rozumiete mi trochu? A ľudia myslia, že to je všetko v poriadku. Není. Lebo sa dostávaš do styku s týmito osobnostiami a hlavne sa dostávaš do styku s duchmi. A tu nastáva problém. Ale to nejdem, lebo by som to veľmi zriedil. Takže teraz sa dostávame ešte k potope. Noé bol čistý človek. Pravdepodobne jediný čistý. A už bolo niekoľko miliard ľudí na Zemi, pretože slovo tamín vyjadruje genetickú čistotu. V prvom rade genetickú, podľa Šandora. Okrem Noého a zvierat, ktoré zobral do korábu, všetko bolo poškvrnené a už sa s tým nedalo nič robiť. Otázka prečo? Lebo ich poškvrnili, znásilnili, donútili tieto bytosti, ktoré nazývame ako nefilim. Kombinácia ľudskej rasy a anielskej rasy. A výsledok bol tento hybrid. Zaujímavé je, že aj po potope sa ešte objavili nefilim. A tu nejdem to rozoberať, lebo by sme sa už domotali veľmi. Lebo tí, ktorí spôsobili anieli vzburu, tak sú daní kde? Daní sú do toho Tartarosu.
To je podsvetie anielov, pozor, nie ľudí. Kde sú ľudia, sa volá Hades, alebo peklo. Reštaurácia v Partizánskom, Hades, už skrachovala. Hades, podsvetie, tam sú ľudia, oddelení od anielov. Teraz otázka, prečo? Aby nedošlo k tej mutácii. Aby nedošlo k tej mutácii kríženia anielov a ľudí. A tam sú strážení, aj Peter o tom hovorí, v reťaziach a mrákave do, myslím, do súdneho dňa. A teraz je otázka, ale jak je možné, keď títo sú zavretí, že ešte aj po potope znova sa narodili hybridné bytosti. Teraz to nejdem odpovedať, lebo toto by už domotalo všetkých. 5. Mojžišova 2.10 je napísané, že tam boli nejakí, pozrite sa, 5. Mojžišova 2.10. Čo je tu napísané? Sekundu. Émovia bývali predtým v nej v zemi Ára, veľký to ľud mnohý a vysoký ako Enákovci. Kto bol Enákovci? To keď išli zvedovia do zasľúbenej zeme, tak tam videli týchto Enákovcov. Čiže je to rasa poškvrnená týmito nefilými. A viete, čo je zaujímavé? Že po potope sa nefilím objavuje už iba v kanánskej zemi. To je kde? To je okolí Izraela. A tuto máte možná odpoveď tých neriešiteľných konfliktov, ktoré sú v okolí Izraela. Viete, diabol vždy je stratég. Jedna z vecí, ktorú vidíte, je, že moslimské krajiny sú okolo Izraela a zároveň po potope nikdy nevidíte, že by tieto bytosti, ktoré nazývame nefilim, boli niekde inde na zemi, ale iba na území, kde je Izrael. Jedna z vecí je aj to, že nevyhnali tieto, Izraelci nevyhnali tieto národy, pretože Boh im čo povedal? Že ich majú čo? Zabiť to aj s deťmi. Už vám to dáva trochu význam. Ja keď som vždy čítal v starom zákone, že Boh má zabiť toho, tak si sa vždy búril. Predsa sú to ľudia. A čo keď už nie? Aj ten čip spraví to, že už nebudeš, už tvoja DNA sa zmení. To nehovorím. Keby to bolo len technologický moment, tak to už dneska vedia spraviť. Koľko máš na účte, akú máš krv, prídeš do nemocnice, ping, spravia takto, doktor nebude kartu pýtať, nič, všetko vie, kedy si bol na pohotovosti, či si bral lieky, či si nebral tlak, všetko bude vedieť. Ľudia za tým pôjdu, lebo je to obrovská vymoženosť, ale na druhej strane už zmení to charakteristiku a už človek prestáva byť človekom. Takže už vám to dáva trochu logiku, keď som čítal knihy Krutý Búh. Lebo toto si človek hlavne na začiatku, keď uveríš, tak máš taký dojem, že starý zákon to je len o krvi. Ten zabil toho, krv tam tiekla potokom. A najťažšie sa mi vždy čítali tie pasáže, kde bolo napísané, že vybiť aj deti. Ja som si vždy povedal ako humanista, a čo tie deti za to môžu? Ale vidíte, keď to už bolo znova poznačené rasou nefilímov, Boh musel spraviť. A teraz je otázka, prečo? Preto, lebo Mesiáš sa musel narodiť z čoho? Zo ženy. Úloha týchto nefilímov bola taká, aby poškvrnili rasu človeka, aby Boh nemohol naplniť plán, to znamená, aby semeno Božie sa spojilo so ženou a výsledkom bol Ježiš Kristus. Diabol spravil všetko preto, aby geneticky zmutoval ľudí natoľko, aby tomuto zabránil. Vidíte tú inteligenciu? Ale Boh spravil všetko preto, aby sa to tak stalo. Lebo iba tak sa to mohlo stať. Možno budeme hovoriť na budúce o vyprázdnení Krista ako človeka. To sú veľmi zaujímavé témy, ale to ja by som zase odbočil na každej križovatke, takže musím sa vrátiť teraz. Takže Amalechiti majú v sebe stopy refaimskej genetiky. Kto bol Amalechita? Najväčší nepriatelia Božieho ľudu. Keď išli
do zasľúbenej zeme úplne bez ničoho sa im postavili proti. Dobre hovorím? Amalechická sila vždy postáva proti aj tebe, kresťanovi, v dvoch prípadoch. Keď začínaš niečo a keď si tesne pred toho, že už to máš dosiahnuť, vtedy sa vždy postaví amalechická sila. Neviem, kde to je, asi 4. Mojžišova, niekedy to môžeme prečítať. Toto sú tie sily v pozadí a preto to má takú brutálnu sílu proti, že už to máš na dosah a zas toho je veľké nič. Opakujem, kde sú tie národy, ktoré sú poznačené nefilými? Iba na území nepriateľa Izraela. To znamená, Izraelci dostali akú úlohu, keď išli do zasľúbenej zeme? Vyhnať a vyčistiť. A niekedy povedal, už je to dobré. A toto isté si zoberte analogicky, prečo majú mnohí kresťania v živote veľa problémov. Lebo sa nevyčistí to v živote, čo sa vyčistiť má. Keď ti pichne kliniec, ja by som ho najradšej obviazal, ale doktor ti to nespraví. Keď prídeš doktorovi, ten ti ho vytiahne, zareveš. Už keby to už čakáš, aby ti ho obviazal, alebo zub, ale on sa ti začne v tom vrtať ešte. Viete, čo robí? Čistí, dezinfikuje. A keď je to čisté, potom ťa obviaže, ty už nevieš, kde si a ideš domov. Ale je to čisté. To isté je so zubom. Ibalgin, slivovica, čo ešte? A tak ďalej, už si takýto, už ti niekto povie, treba ísť na kreslo jednej, do jednej inštancie. Nie, to je dobré. Prídeš do tej jednej inštancie, otvoríš ústa, tam sa nevypráva. Vyčistia a je všetko v poriadku. Takže veľa problémov si Izraelci spravili preto, lebo sa im nechcelo to vyčistiť, lebo už sa usadili a už mysleli, že zvládnu. A toto bolo trňom ich bokoch stále. A toto je aj v našom živote, že veľakrát máme trne v boku práve preto, lebo nevytlačíme všetky tie síly okultné aj iné zo života človeka. Preto tvrdím jednu vec. Najväčšie pokroky, ktoré človek robí, nie sú v tom, koľko máš načítanej Biblie, ale najväčšie pokroky robí vtedy, keď prídu zlomové situácie a tam sa ukáže, ktorým smerom sa odrazíš, ale aby si sa odrazil dobrým smerom, je nutné, aby si mal veľa načítanej Biblie. Rozumiete? Lebo sa odrazíš zle. A preto veľké povzbudenie. Nech prechádzaš akoukoľvek ťažkou situáciou. Problém není, že si v ťažkej situácii. To vôbec není problém. To môže byť až dobré. Otázka je, ktorým smerom sa vydáš. A toto je najdôležitejšie. Takže teraz sa pozrieme na UFO tému. 2. Tesaloničanom 2, 7 až 11. Tu je to, dajte si veľký pozor. To sú aj tie obrazce obily. Ja vám poviem otvorene, nemám rád kresťanské rozhovory, lebo máte kresťanov, ktorí sa len o tomto zaoberajú stále. Aké obrazce, ako to má byť? 2. Tesaloničanom, tak pekne vidím, že cez mňa pozeráte. To vidím, že je to tam už premietnuté. Preto musíme nájsť Tesaloničanom. Nový zákon, áno? To platí pre mňa, sa mi zdá, že to neviem nájsť. Kde som to? 2. Tesaloničanom 2, 7 až 11. Takže ideme. Lebo tajomstvo bezzákonnosti už pôsobí, len až by ten, kto doteraz držuje, bol odstránený zo stredu. Potom už bude zjavený ten bezzákonný bezbožník, ktorého pán Ježiš zabije duchom svojich úst a skazí zjavením svojho príchodu. Toho bezbožníka, ktorého príchod je podľa mocného pôsobenia satanovho so všetkou mocou a so znameniami a s lživými zázrakmi, s každým zvodom neprávosti. Prečo? Lebo to bude hybrid. To zase nebude len obyčajný človek, lebo ten človek, pozrite sa, dneska sa nevie Ukrajina vyriešiť. A nie Izrael, to je neriešiteľná. Ten človek to vyrieši ľavou zadnou. Viete prečo? Lebo bude mať úplne inú inteligenciu a bude to hybrid. Pretože neprijali lásky pravdy, aby boli spasení, preto im Boh pošle mocné pôsobenie bludu, aby uverili lži, aby boli odsúdení všetci, ktorí neuverili v pravde, ale si obľúbili neprávosť. Amen. Viete, dnešná doba si znova koleduje nielen o vojnový konflikt, ale o všetko, lebo ľudia nenávidia pravdu
a milujú nepravosť. To máte bežné. A ľudia týmto životným štýlom si znova koledujú, alebo poviem to ináč, pripravujú pôdu pre príchod Antikrista. Čím? Týmto životným štýlom. Ľudia nemajú radi pravdu, nemajú radi, ľudia majú radi bezzákonnosť a všetko, čo s tým súvisí. Takže tu je napísané, dajte si veľký pozor. Viete, čo je zaujímavé? Že v UFO verí vyššie percento ľudí ako v Krista. To je v logose napísané. Najčastejšie sú to videnia okrúhlych svetiel, takzvaných orbs, po anglicky som si to prečítal. Zachytili ich radary a treba povedať, že radary nemajú halucinácie. Hovorí sa, že 80% týchto všelijakých zachytených situácií sú nezmysly, ale 20% sú pravdy, ktoré jednoducho sa stali. Teraz je otázka, prečo sa stále viac a viac zjavujú tieto telesá, takzvané nazývame ich lietajúce taniere alebo mimozemšťania, viete prečo? Lebo pripravujú pôdu na niečo. Aby si ľudia navykli postupne na to. Títo porušujú fyzikálne zákonitosti. Ako som už v stredu hovoril, že napríklad naberú takú rýchlosť, keď lietadlo naberá nadzvukovú rýchlosť, tak je tam ten aerodynamický tresk. Toto tam vôbec není. Alebo keď máte aj tie najnovšie stíhačky, teraz sú letecké dni, tak vidíte, čo ty dokážu v tých šialených rýchlostiach, ale nedokážu to, čo lietajúce taniere, že oni v šialených rýchlostiach chodia pravouhlo. To sa vymyká všetkému. Ľudia ich chápu ako bytosti z inej planéty, ktorí prichádzajú s pozitívnym zameraním. Presne pred potopou takto prišli. Prišli sme vám pomôcť. Hitler prišiel tiež pomôcť. Vidíte, čo on mal už v sebe? On len chcel vedieť, aby sa podvihol, aby získal absolútnu moc, ale v jeho vnútri bolo čo? Zase si zoberte, geneticky čistá rasa, ale germánska, že? Takisto ľudia ich budú brať ako že prišli pomôcť. Ale tá ich pomoc sa skončí útlakom. Antikrist je napísané, že to bude semeno hada a človeka. A už to tu máte. Hybrid. Zase to bude obrovský inteligentná bytosť, disponujúca takými faktami. Vidíš, kto dá dohromady Putina a Američania. Rýchlo. Prezident. Obamu. Pozri sa, to je neriešiteľné. To je stále neriešiteľné. Dokonca mnohí hovoria, že je dobré, že bipolárnosť, že to udržuje rovnováhu, že není dobré, keď je jedna veľmoc. Sú rôzne pohľady na to geopolitické usporiadanie sveta, ale pravda je jedna, že pupok sveta je Izrael a Jeruzalém a s tým nevie pohnúť nikto. Pozrite sa, čo sa deje v Izraeli stále. Viete prečo? Lebo je tam pozostatky, sú tam pozostatky tejto refaimovskej rasy. Kto sú refaimovia? To sú potomkovia nefilímov. Nefilímovia, kto? Výsledok kombinácie padlého aniela a ľudských žien. Genesis 6.4a. 1. Mojžišova 6.4. V tých dňoch boli obrovia na zemi a tiež i potom, keď vchádzali synovia Boží k ľudským dcéram a rodili im. Tuto. V tých dňoch boli obrovia na zemi a tiež i potom. Kedy potom? Po potope. To je zaujímavé. Potom. Nejdeme to teraz riešiť, aby sme sa nedomotali. Musíme uznať len to, že keď potom, tak za chvíľu vám poviem, že potom znamenalo fakt. Napríklad. Kto sa boril s obrami? Bol to Jozua, keď išiel do zaslúbenej zeme. Viete, koho sa oni najviac báli, keď tam išlo tých 12 vedov? Sú tam obrovia. A Boh povedal, no čo, keď sú obrovia? Budú nám na raňajky. Jozua s týmto skálefom hovorí, zjeme ich na raňajky. To sú ľudia viery, ale oni tam, tí obrovia, fakt boli. Ich sa báli, lebo sa vidíme ako kobylky. Vidíte to, čo to spraví s človekom, keď vidíš takéto bytosti? A cez to všetko Boh povedal vyhubiť. Stiahli sa a Boh trestal Izraelcov za to, že neverili. 40 rokov ho robili koliečka po púšti, až zomrelo neveriace pokolenie. A potom to pokolenie, o ktorých povedali, že naše deti budú čo?
že budú otroci, tak Boh si z tých počkal, pokiaľ posledný človek z toho prvého pokolenia zomre. Všimnite si, Boh má čas. Neveru bude trestať tým, že je to nevera. Čo je napísané v 2. Korintianom, že je to pre naše poučenie.